Projekt Umenie mesta mapuje diela vo verejnom priestore. Od začiatku nám bolo jasné, že tento projekt nezvládneme sami. A vzhľadom k tomu, že sa jedná o stovky diel, aj preto sme oslovili mestské časti Bratislavy a Bratislavský samosprávny kraj, aby sa k nám pridali v tejto úlohe a aby nám pomohli získať potrebné informácie. Na databáze umeniemesta.sk mapujeme výtvarné diela na území mesta Bratislavy, ktoré môžete stretnúť po ceste do práce, do školy, či iba tak pri vychádzke. Jedná sa o fontány, vodné prvky, dizajn, drobnú architektúru, sochy, pamätníky a iné. Je to kurátorský výber diel po roku 1945 našej hlavnej výskumníčky Zoji Dropovej. Pri mapovaní diel vo verejnom priestore sa okrem zisťovania autorov, spoluautorov, materiálov a techník a upresňovania adries a vlastne takýchto údajov identifikačných, ide nám o to, aby si aj ľudia všímali, že v akom stave tie diela sú, aby mohli prípadne osloviť aj mesto a zodpovedných, aby bola aj také všeobecné povedomie o tom, že ktoré diela si zaslúžia našu pozornosť a že netreba ich nejakým spôsobom ničiť, poškodzovať alebo opravovať svoj voľne. Bratislava má jedinečnú a rozsiahlú zbierku diel vo verejnom priestore, ktorú postupne mapujeme a doplňujeme do databázy, preto vás prizývame objaviť umenie vo verejnom priestore spolu s nami. Na záver sa obraciame aj na vás, širokú verejnosť, aby ste sa pridali k nám, aby ste sa zaujímali o diela vo verejnom priestore, aby ste ich sledovali a možno nám boli aj takou predĺženou rukou v úlohe ich ochrany. Ďakujeme.